Takže odsaľ by to tu došlo vodať, teda som to už komaráta odvedala. Ja som ten, ktorý odblokoval Matovi mobil, kým bol na základe. Come on, what? Ty sa samoupgradeuje? To je dobré. Daj, daj, ja si chcem zahrať. Kde ty ste mali? 73 milióny na to, čo by mal. Ale ty máš bingo na to. A čo je mi teda, že som dočo to to. Ale ty za chvíľu rád nevyšla. A čo, je to mňa zaujímavé? Čo? Teraz som to videl, teraz som to videl. Spadol. Okay, to je pravda. Oproti nebe klikám rýchlejšie. Čo ja viem. Takže Maťo versus ja, aspoň vidíte rozdiel. No, veľmi prečo je to pomaly, lebo to som nelagujem nobie. Ja keď si zapnem to pomogol, tak si mám robiť toto. Som takto pomaly, takto pomaly. No a mne to jedno. Veď za chvíľ budem mať ešte tú čestu. Ale ja už nemám miesto, že kde tú čestu mám dať. Ako hodne? Tak 4 slovy vidíš, ak to mám zapojené. A to na koľko stojím? Iba sa pozriem. To bol golden, ale nemám tieto golden lepší. Nemôžem to. A už zera bezpečne bilióny. No space for new chest. To je jedno, za chvíľu si na ňu zase našupneme. Čerka tu teraz bude konečná skala, nebude mať na čo sa to chcela. Á, nechce sa. Takže tu zaliahnu tí zombíci. Môžem mať jeden upgrade, aby sa ti to uľavila. Super, jeden upgrade. Ale uj, ja som blbec. Vidíš, toto klikanie to spôsobuje toto. No, aby ste vedeli. Spôsobí to tak, že spravíte toto a potom klikneš na strednú bombu. Na iPhone-ov to je lepšie preto, lebo sa to len tak by môže stať. No, ale na X-ku sa to môže stať aj na 11. Vidím, mám Samsung Galaxy A70. Skoro najnovší mobil. Viem, iba že na iPhone-ov nemáš toto. A čo, ale ja musím nájsť, lebo tam mám Game Booster. Bez Game Booster nemôžem natáčať. Ja viem. Máš X rekorder, takže môžem natáčať bez Game Boostera. No, ale keby mi to nemám Game Booster, tak vieš tak, čo? Tak by ti viac lagovali hry. No. Uf, zase tá česta, tak štve. Sa mi ťažko na to pozerá. Už môžeme dostať novú čestu, ale nemáme na ne miesto. Nechom okay. Tam stále. Aha, tu je jeden upgrade ešte. Jeden oný na big upgrade. Vidíš teraz, koľko to ti pristalo? Krát 2, celý sa teda rozdvojčí. Počkaj,
Apokalypsu, daj. Tak, teraz máš silnejšie. Ty akože nechápeš princíp týchto hier asi pravde. Nie, vôbec. Prečo pribuješ, keď nemám už ani prachy? Keď nemám prachy, tak... Čo možno zapriezovať? Daj klikať. Ať klikám. A to je to, že klikám, to tam máme. Si zarábaš rýchlejšie. To nie napad. Aj späť som mal vtedy rýchlejšie. Lebo vtedy sa od tutoriálu som získal 10 000. Daj to rýchlejšie. Nie. No, čo sa klikaj. Turbo sa za chvíľu vybije, ty bude, musíš klikať a medzi tým sa mi oddychujú prsty. Sorry, musel som. 454 ti už dávajú tí zombici, vidíš? Už máš žiadny upgrade motiv. Čo je toto? Čo? Vidíš ten blesk? No, mi vybuchne dali ti veľa. Hej. To máš som vždycky nevedel, že k čom to je. Kom akože mi neukazuje, ale komentáre ani. Aha, máš 1000. Ale je to až keď tam nájdeš tú bombu. Keď bude bomba na mňa. Nie. Pozeraj si na bombu. Čo? To stalo predtým milión, teraz to už stojí len 65 táčok. To ako? No, vysvrtí, ja som sa bavil. Aha, krát 10. Krát to, ju, ja som to kúpil. Aha, nie, mne vás za ne dostal. Tu si mal predtým jednotku, teraz si máš 111. A čo? Veď to nezmýšam na mňa. O 110% máš silnejších zombíkov. A čo? Dvakrát silnejší. A čo? A že to je zničené. A to je zničené úplne. No nie. A nie. No aha, to máš trošku brejnou. Čo by to mám nechať poškodu dopovať? Bomba!
ja coś nie wiem. A tu, ale gdzie to było, gdzie ma to chyba być nie samo. I to jest tylko... Tylko chcę mieć to do tego, że nie przyjdzie. No nie wiem. Ja się nie robię nic, nie robię się łamem. Poczekaj, ale tam mi tu bombi, ale jeszcze ja takie blaski. Zastanę się tam będzie blask. Może to będzie ekstra silne. Nie, pula mi to będzie takie, że on sobie mega rychle wyrychle. O Boże, bo sobie nie przyjmę. Zasad czysta. Nie mam na imię, jest to mi. Ale powiem, jak już pomoc czystie. Wtedy troszkę, a później to dosyć słabe. Obracił w taki... A pozri, jedno kaczko, a niečo, jedno kaczko, a niečo, to chyba... Chyba 59 to było. Nie, 59. A to jest 293, to jest mało, obracił w taki... Poczekaj. Jeszcze. Už 13 zarobíme, to je dobré. No 13, no nevidíš. No jo, on tak to hry. Klikaj. Tadadadada, kliker, fakcí. Aha, ako rýchlo zarobám tie stovky, vidíš? No už 12 minút, to ešte klikaj. No ale, už budem vykončovať video. Bomba! Klikol. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Ak áno, tak dajte odber, zvonček, aby vám žiadne takéto nové video neuniklo. Dobre? Snažíme sa mať 10 odoberateľov. No, ak budeme mať, tak čo môžeme také spraviť? Ak niekto hrá na Robloxe taký tykon, čo to volá Wick Tycoon, alebo skrátka, ak bude... Máš 10 odoberateľov, tak na Roblox sa môže dostať Friend Request alebo Brawl Stars. Vyberiete vy. Môžete budete to voutovať, budete hlasovať za, že či v Robloxe alebo v Brawl Stars v ďalšom videu. Tak. Čaute! Počkaj, daj strih ešte iba. OK, toto hrám teraz je Gladla a to tu je to Pridávajte komentáre, či to pozadí nejaké otázky.